A jedna moja kamarátka z Prahy mi rozprávala takú príhodu. Nešlo síce o život, ale len. Vraj jej priatelia boli v Austrálii na výlete, išli autom a zastali tam v buši. A keď vystúpili, tak videli, že na zemi leží klokan. Tak si povedali, no tak to je už chudák. Tak ho zodvihli a manželia, každý ho z jednej strany ho držali, toho klokana, a ich syn ich pritom fotil, aby teda v Prahe videli, ako s klokanom on na dvoch nohách, a oni ho tak držali, fotil. A ešte, aby to bolo smiešne, tak tá manželka tomu klokanovi cez plece prehodila kabelku a ešte sa tak fotila. V tom sa ten klokan zatriasol a hýbaj a utekol aj s kabelkou do buša. Nie, no ja. Ona vraj mala tam samozrejme peniaze a všetky doklady, ale z toho plynie jedno poučenie, že keď nejde o život, ide o kabelku.